OK, čaute ľudia, vás vítam u novom videu. Dneska to bude video z randymc.de server a minihra Lucky Race. Áno, Lucky Race. V čom spočíva hra Lucky Race? Proste je to jak Jump League, ale len máte miesto chest Lucky bloky a potom je proste one. Fight. Ak sa mu video bude páčiť, napríklad like, odber a užite si video. Takže máme tu prvú hru. Aby ste boli v obrazu, tak toto je nemecký server, takže ako nerozumiem tu ani A, ani B, ani C. Takže tak. OK, takže máme tu proste nejaké 4 lucky bloky a takisto tu máte moduly. Yep. A neviem, čo som získal. Halloween potion, OK. Neviem čo, vôbec čo, aký je preklad, ale OK, tak no. OK. Ako oni tu asi nemáte moduly, alebo áno? Neviem. Dlho som to nehral. Yep, tak to si zoberiem. Na časy, lepšie, krásne. Hop. Jop, sú tu moduly. Toto je modul. Jop, presne, checkpoint. No, checkpoint ako modul, hej, takže. Tak, jo. Toto? Čo je? Kámo, nechceš spadnúť? No. Tak asi nie, no. Tak chcem zhodiť. WTF? On navituje? Kámo. Bro. Are you kidding me, bro? No. Ajajaj. Aha, dobra. Neviem. Nejaký onen. O, tu je ešte. O, nice. A toto Jop. A ja som vyhodil boty. Super. Dobre, chod dole. Konečne. Ti trvalo more. Tak. Hop. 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 Jop, a teraz na koberce, hej. OK, tak najprv si zoberiem nejaké lucky bloky, určite aj pod zemi bude. Jop, neviditeľní zombici, tak to ne. Musíte dávať pozor, myslím, že keď to skapete, tak myslím, že už sa nerozpadnete. Dobre, tak, krásne. Jo, mám tu enchant? Nice. Unbreaking, wow. Vyskúsim iné. Feather falling, nice. A teraz aspoň čakám si. Knockback, to sa hodí celkom. To sa hodí. Jo, WTF, jak som sa tam dostal chlap? Joha, už viem. Checkpoint som si nedal. WTF? To si tam dal toho konia, či čo to je. Kámo, keď ma trafí nejaký cudzí onen mob, tak ako super, no. WTF? To je divné, kámo. Tie koberce sú vôbec divné. Ja na nich skočím? WTF? Nechápem. Tieto koberce vôbec nechápem. To bude hard celkom, alebo ne? Ono to je úplne primitívne, ale tie koberce sa zdvíhajú, pretože je tam onen. Jo, aha, jo. Takže musím ísť proste iba na one. Na vrcholi. Hop. Proste iba na vrcholi, hej? Jo, toto už je primitívne. Stačí proste vedieť, ako to máš robiť. Jo, nejaké kaktus, to si môžem dať na seba, ale to ma bude zabíjať, ne? Jo, ani to nemôžem dať na seba, super. OK. Ako zatiaľ sme mali iba... Trollstick. OK, to bude asi knockbackička, typujem. Zatiaľ sme mali len jeden bad lucky block, alebo unlucky, tak lepšie povedané. OK, na ktorom sme mieste? 5. celkom good. Máme tu proti sebe nejakých... Počkaj, toto sú týmy? Jo, toto sú týmy, nice. OK. Takže my sme taký ponej KSK Max, OK. Kámo, keby to bolo SK, kámo, tak to by som neprežil. Keby som hral proste so Slovákom. Jo, mám by som si tam, ne? Typujem. Jop, nice. Jop. Mini randy, čus. Tak. Dobre, ďalší unlucky. Ale máme dosť veľa tých potionov, to sa nám hodí. Jok, puffy nejaký. A máme 3 tie styky, čo je mega. Neviem, na čo mi to bude. Nejaká knižka, Protection 1, no tak to je o ničom. Ale vlastne to Protection 1 je dosť vzácne, hej. Jo, a teraz tu asi. Jop. Tak. Teraz tu. Op, pust. Dobre. Nie. Kámo, ja som musel naučiť ešte tie rebríky používať. Dneska, neboj sa. Jop. Teraz tu. Dobre. No. Tu asi nie, že? Tu asi neskočím.
Jo, skoč. Nice. Oh, look. Kámo, keby som mohol niekoho zastreliť ako počas asi nie, že? Ale zbytočne si. Jo, a to je ten tebou, nice. Ok, ďalší modul. Kto by dával, ja chápem. Sú to nejaké lucky bloky, asi nie. Ok, a sme tretí, no čože nice. Jo, aha, oni sú tu one. Oni sú tu tie bloky, čo ťa zastavujú toto tu, somariny. Ale oni sú iba tu, takže to v pohode. No, kámo. Come on. A na čo sú mi tie netherwarty? Nechápem. Si ich za nich môžem niečo kúpiť, alebo čo? Nemôžem ani na nich kliknúť, ani nič také. Hop. Jep. Hop. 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 Až 3. Tak toto bude trošku ťažšie. Ale nezúfajme, hop, hop. Ja to prišprintujem, jak najväčší frajer. Hop, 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 hop. Hop, poď, hop. Jo, a tu už není. Jo, ešte tu je. Ale toto už dám. Jo, kámo, toto bolo... Ja keby... Tu som mal pocit, že som dal ako keby dvojskok. Ako nechápem, jaké. Jo, toto sa zíde, kámoško. Lucky block, ukáž. Tak toto sa najviac ide asi. Tak toto je very good vetter proste. Jop, a my tu máme to tu, tak. Kámo, tak to je super. Ok, som si mohol niečo iné, pretože... Jop, a mini randy tu je znova. Čus, bracho, čus. Jop, a tu je ešte lucky block. Ten mini randy mi pomohol nájsť lucky block, díky. Jop, a máme full saddle, nice, ok, takže máme dobré veci celkom. Jop, sme druhý? Tak už to dokončil? Nemám taký pocit, jop, už to asi dokončil. Tak. Aha, dobre, nič. Hop. Jop, typek už to dokončil, typujem. Jop, stihneme ešte tie lucky bloky tu. Rýchlo, kámo. Ja to nepotrebujem. OK. 7, 6. OK, tak ja si berám toto. A poušný, OK, mám to veľa. OK, tak ja idem zabiť napríklad tohto typka. Poď sem. Ten je asi najhorší, no. Chudák. Poď sem. Netrafilo ho to, kámo. Toto bolo dobré. Poď. Aha. OK. WTF. OK, mám tu nejaké ešte veci, čo by sa mi hodili. 5,25, ale čo to je? Vôbec sa nevyznám, čo to píše. Ten protection 1 som mohol využiť, pretože mám N-vilku. Môžem mu položiť? Asi aj, no. Keby som si rozhodol na chestplate asi. Jo, nice, OK. To bude trošku hardné toto s tými žltými, teraz zelenými. No poď, kámo. Musím ho zabiť, Poď. Nepí, kámo. Mám siapko. Jo, oni idú po mne obidva, super. Poď, ja ho potrebujem zabiť. Poď. Jo, mám ho. Kámo, ale na čo som hneď išiel do ďalšieho? Na čo som si... No, dobre. Ešte, že som si nezjedol to jabko. Toto bude hard, kámo. Tí žltí majú... Ale tí žltých vôbec nevidím, WTF. Jepam, tu je. Skúsim, čo robí ten meč. Myslím, že dáva fire, ale nie som si istý. Neviem, vôbec. Kde utekáš, kámo? On ide za mnou ešte. Ja potrebujem zabiť. Prosím. Jo, mám ho. Mám teraz regen. Nie. Choď odo mňa. Kámo. Si trash. Nevadí, no. Nevadí. OK, ideme na ďalšiu hru. Takže máme tu ďalšiu hru. Začínam vám za 10 sekúnd. Som zvedavý, ako sa podarí táto.
To je dobré, že zo začiatku máte proste... to sú netherwarty, ne? Jo, to sa nedá zničiť. Nejaký... tak toto si nechám asi. Sharpen 4 kámo, tak to je asi najlepšie. WTF? Jo, a tu. Tak. Tu nedobre vidím, kámo. Jeb tu. Jo. Nechápem. Ale to poviem, že to je asi lucky potion skôr ako... Tak. Tak, čo to? Jo, ten meč. To by to nejaké nové veci. Jo, dík. A toto je o ničom proste. Myslím, že tie lucky bloky sa stupňujú. To kámo, jak to je š? A tam je proste ono nejaké divné, onen znak. Jo, to je ten, kámo, to je dobrý. Ten bow je dobrý. Čo to? To je lucky block, ne? Nice. Dobre, ďalšia trompetička, neviem na čo mi to je, ale hold. Som prvý? Ne. Ale toto už není tým. Toto už je solo, kámo, konečne. Konečne. Jop, tu. A že kde idem, kámo? Jop, mám toto. OK, zatiaľ nám nepadlo ani jeden onen. Ani jeden unlucky. Samé lucky, kámo. Som mega lucky. A teraz bude unlucky, že? Ale toto ma bude hitovať, ne? Nechám si tento. Má dobré veci, kámo. Tiež by mi trebalo. Jo, na čas! Čus? No poď. Nice, ok, zabijem sa. Čus. Tak. Dobre, máme toto. Jo. Tak toto chceš. Checkpoint, jo, už máme vlastne. Hop. Tak, neviem na čo to proste one. Jop. Tak. WTF. Jo, a tu. OK, toto bude easy. Tak nie. Ale jak oni pigmeni sú tam stále proste. V tej lave lol. To je pok. Hop. Teraz to proste nejak preskočí. Hop. Jo, mám to nice. Tak. OK, hop. Nice. Neviem na čo 2 checkpointy, ale tak OK. Zíde sa. Som sa zlákol. Ďalší. A čo mi padlo z tohto tu? Jo, kámo, tak ten prúd proste je mega. To mám vyhráté. Jo, a máme zase jablka, nice. Protection 4. Nechám si. Dík. Tak. Opa. Hop. Veľmi veľa tých checkpointov. Toto už ďalej Hej, ono mi to dáva slowness. Ale čo teraz? Čo mi dáva slowness? Kámo, ono mi to Ja nechápem. Dobre, už mi to nedáva slowness. Jo, dáva, ono to je toto tu. Kámo, tak toto nemám. Jo, dík, wow, to som ja. Nepotrebujem, čo sa či. On to už dokončil, kámo. Ja nemám dobré veci. A ty si to už dokončil. OK, jop, a máme tu 8,25, ale toto je Sharpen 4. OK, tak ja sa to takto nejak... OK, toto nič. To sú tu celkom fulia. Poď. Jo, mám ho, nice. Asi si zoberiem ten druhý meč. Toto, a skúsim sa... Aha. Ja som frajer, no. A tam to teraz bude mať again. Potrebujem jeho zabiť. Ježiš. Come on. Come on. Tak to si nemal. Ja ho potrebujem zabiť. Poď sem. Jop, mám ho, kámo. Lol. Kámo, tam je full dia. Aj tu je full dia. WTF?
Ja vôbec nie som full dia. Ja mám asi najhoršie veci, kámo. Potrebujem zabiť, poď. Jo, mám ho. Ďalší, poď. A ďalší, kámo, idú po mne. Wow, ale... Jop, ešte majú... Asi traja majú 3 životy, ale jeden už má jeden. Ne. Jo, poď. Poď sem. Čo si mi dal, kámo? Ja ťa vidím, kámo. Aha. Ja som mŕtvý. Čo je toto? Ja dám mu toto, kámo. Tak mu to nič nedáva, kámo. Nie. Čo je? Aha. Super. Tak ja som mŕtvý. Kámo, nice, jabka. Tu sa zíde, kámo. Nejaký armor by trebalo, ale tak čo už. Jo, kombo. Poď. Prosím. No super. Ja som v ripe. GG. Kámo, kombo mi dá... WTF? Ako toto bolo divné. Tento Maxi, on je buď cheater, alebo ja nechápem. On mi dal také kombo, že som to nepobral. OK, ja ďakujem za zhľadnúť tohto videa, ak sa vám video páčilo, nezabudnite like, odber a uvidíme sa v ďalšom. Čus.